Čaute. Čaute, takže pri mikrofóne sa hlási MC Lenka. MC Lenka, čaute. A Srus. z druhej strany Bratislavy. Druhá strana Bratislavy, Petr Žalka a Piešťany. Ale ja som staré mesto, to nevadí. Oh. Takže sa hlásim ja, Sandra. Čaute. Čaute sa, takže dúfame, že ste zvládli minulé počúvanie nášho podcastu, ktorý bol troška uletený a že vám si ho neuletel dekel. Dúfam, že ste sa zabavili a že to bolo nie cec, ale však aj keby, tak to sme my proste. A No. to ste vy. A aj my máme svoje, ako sa hovorí, hore a dole a dneska je akože počasie level 4000, že... Nízky tlak alebo čo a trošku to na nás vplýva, ale aj napriek tomu sme nezahalali a pripravili sme si pre vás novú epizódu, ktorá Ty bude... dneska rapuješ? Jo. Jo, takže Počkaj, ja sa k vám otočím takto. kto vypustil psov? Kto? Kto vypustil psov? Kto? No, toto sme zabudli ozaj. No zabudli, ale dali sme to v rapovej verzii, keďže dneska máme nejakú... Inú. No a paradoxne dneska budeme rozoberať vážne témy. Áno, trošku vážne a trošku aj to pojmeme tak možno odľahčenie, ako to my vieme, ale každopádne budeme sa baviť dnes o vzťahoch. O vzťahoch a čo nám priniesli vzťahy do života, alebo ako nás zmenili vzťahy, alebo čo dokážu spôsobiť vzťahy. Lebo už sme rozoberali veci, že čo dokáže spôsobiť to, v čom vyrastáme. Mm-hmm. A toto je tiež veľký taký milník v živote. Proste každý jeden vzťah. Nejde iba o partnerské vzťahy, ale aj o rodinné vzťahy, aj o kamarátske vzťahy. Je to veľká vec v každého človeka v živote. Čo? Jako? Igen. Chápeš? Jaký prízvuk dala? Ja viem. No, v živote každého človeka a vie to neskutočne ovplyvniť človeka. No, určite by som začala tým, že je veľká smola, že sa o vzťahoch neučí na škole. Proste od malička, lebo veľakrát aj my napríklad, čo sme vyrastali v nejakej rodine, akože úžasnej rodine na jednej strane, ale na druhej strane, že to, v čom vyrastáš, nemusí byť to správne pre teba a nemusíš sa toho držať, vieš. A že možno nejaké základy akože by mali učiť na tej základnej škole. Ale vieš, že čo konkrétne myslíš, že čo by mali učiť? Akože že z toho psychologického hľadiska, že niečo... Áno, že proste už len to, že máš mať seba na prvom mieste a neprispôsobovať sa druhým, vieš, a že... Hovoríme teraz skôr o tých partnerských vzťahoch asi, hej? Aj tak, akože aj v kamarátskych, lebo ja som sa veľakrát aj v kamarátskych vzťahoch takto, že vieš, že radšej som vyhovela tým druhým, ako by som myslela na seba, len aby to bolo OK. Aby tu boli pre mňa a aby sme boli kamoši. A myslíš si, že to není skôr, že o takej tej povahovej črte, že každý sme iný, každý sme unikátny, že dokážeme si toto nejakým spôsobom dať do hlavy, všiepiť a vedeli by sme to ovplyvniť? Vedeli, Určite vedeli. Vedeli, preto máme psychologov a kadekoho, ktorí nás to potom učia, že? No hej. Tak dobre. Hej, určite by to mohlo byť súčasťou, hlavne teraz v dobe multitaskingu, ktoré multitasking je cesta do pekla. Áno. Cesta k vyhoretiu. Tiež som si to v poslednom čase zase uletela na Božinku. Tiež som si v poslednom čase uletela na multitaskingu a je to strašne zle. Ja som hlavou, mám pocit, že úplne rozlietaná a není to vôbec dobré. Vieš, umývaš si zuby, ideš ešte hentam, ešte toto urobíš, ešte upraceš, ešte popri tom si celý čas umývaš zuby a no na čo je to dobré? No, ja mám ešte to isté, vieš, že idem na ten bežiaci pás, dobehám, kde mám akože slúchatka na ušiach, aby som konečne vypla a keď už si dám ten mod, že kráčam, tak samozrejme, že tak zoberiem ten telefon do rúk a idem odpisovať na maily, na tie na WhatsAppy, čo prišli za tú dobu a proste ideš si, že nevieš ani na 2 hodiny byť normálna. Nie, proste musíš robiť 400 vecí naraz. Áno. A do toho ešte odpovedať a proste nevnímaš potom ani tých ľudí, s ktorými sa bavíš. Je? A ja milujem týchto zombíkov, ktorí chodia po uliciach a kúkajú len do telefónu. To je top. Sluchátka v ušiach, mobil v očiach a proste ohnutý v
krku, že... Zombici. Normálne, stal sa z nás Zombieland. Ja si to všímam tiež veľmi, že je to tak. A pritom koľko vecí ti unikne, vieš, že proste ty vôbec nevidíš po tom, čo sa deje okolo, čo proste... Ináč. No. Ja musím povedať túto story. Áno, ináč vôbec nerozprávame to, čo by sme mali. Ale to nevadí. Ale počúvaj, minule sedím v office a teraz robím proste za počítačom a len výkrik, že jednorožec letí okolo a normálne niekomu uletel balón a letel jednorožec. Ale vieš, aké to bolo cute, že proste mne to spravilo deň. Tomu decku asi nie, ale mne to spravilo deň, lebo letel jednorožec. Povedz, koľkokrát v živote letí okolo. To je zlaté. No, áno. A to ešte chvíľku predtým sa ma kolega pýta, že ako to je s tými že čo to dievčatá zo seba dávajú. A ja hovorím, že jednorožce a glitre. A zrazu suddenly of nowhere si tam letí jednorožec. Niektorej ušlo. A zrazu dúha. No vidíš, aký sú a na konci krásny. dúhy princ. Oh. A teraz mi povedz ty, nech preklenieme na tú našu tému. Ano. Nemám nič, potrebujem niečo do rúk. No, mali sme tu tie loptičky a ništa. Zmizli. No... To som ti ešte chcela, neviem, teraz mi úplne vypadla myšlienka, že o tých glitroch sme sa bavili. No o tom princovi. A ja som ti išla položiť otázku, že ktorý... Teda nemusíš menovať. Ježiš, pre Boha, nie. No, Hej, ale že máš taký nejaký vzťah, ktorý ťa natoľko ovplyvnil, že doteraz akože sa buď doteraz, lebo môže to byť aj, že ovplyvnil ťa v pozitívnom zmysle slova, že ti akože tak brutálne dal veci, čo sa týka osobnostného rastu, alebo celkovo tvojich povahových črt, že proste do dnešného dňa na ňo nevieš zabudnúť. Vzťah, nie na človeka, aj keď je to súčasťou. Alebo aj v tom negatívnom zmysle, že tak ťa s prepáčením dodrbkal. Že proste doteraz sa z toho dostávaš. Vieš čo, áno, mám asi 3 také vzťahy. Prvý spomeniem ten, ktorý ma tak najviac okresal, alebo ako by som to vyformoval. A to bol taký prvý vážny vzťah, alebo vďaka ktorému som prišla aj do Bratislavy sa presťahovať. Takže to bolo také, že... Som sa zlakla, že čo mi ideš robiť. Nechcela som zarepovať, že vítaj v meste, milión ľudí. V meste snov. Áno, takže to bol taký najviac ma tam naučil, čo sa týka, ja neviem, že šoferovať ma naučil, vieš, a také byť taká priebojnejšia, vybavil mi takú prácu, kde som vlastne robila na reklamačnom oddelení, takže aj vďaka nemu som sa z takého dedinského kuriatka, také hamblivého, stala taká proste trošku iné, ohrabanejšie kuriatko. Akože bola som taká smelšia a viac som toho... Dostala sliepka. No, či jak sa to... Jau. Karma zdarma. Áno, mám to, schytala som to. No to bol taký prvý vzťah, ktorý ma najviac naučil, akože také, že najdôležitejšie veci v živote, ako keby. Ale zase tam nemôžem povedať to, že by to bolo... Akože bolo to pekný vzťah, ale dosť taký... nevyhovujúci pre mňa. I'm toxic. No, nechcem to takto. Tak akože, vieš, že... nebol to chlap pre mňa. Tak, na dlhodobý vzťah. No. Ale však to som bola kuratenko, takže som si to tak nejak odžila a skúsila. A tými rokmi prichádzaš na to, či áno alebo nie. No a ďalší vzťah, to bol taký, do ktorého som sa úplne najviac zalúbila a to som bola úplne, že nie ja. To bolo hrozné, lebo akože s odstupom času, keď si spomeniem, ako som sa správala, že úplne celé také, vieš, všetko na silu, jasné, všetko, ja som tu stále a chcela som s ním byť stále a to bolo také, že bolo ma veľa a čiže tam bola taká tá závislosť, hej? No, hej, také prílišné, proste všetko príliš, že ja som si myslela, že on chce
to, ako aj ja to chcem, že ja sa s ním chcem vidieť, že určite to chce aj on, vieš, nepýtala som sa a tak, ale to bol vzťah, ktorý ma naučil úplne, že najviac, čo sa týka vzťahov, akože partnerských, že zrazu vďaka nemu som si teda prečítala, alebo teda vďaka tomu, ako sa ku mne správal a aby som to pochopila, tak som si prečítala knihu 5 jazykov lásky a vtedy mi to celé docvaklo, že lebo ja som dovtedy mala vzťahy všetky viac menej také, ktorí boli takí proste ako ja. Vieš, že mojkaví, akože vieš, taký túlivý, ja neviem, viac menej ako ja. Že v tomto sme si úplne sedeli, že ani sme sa o tom nemuseli baviť, ale bolo to úplne jasné. A on bol prvý taký, ktorý bol úplne iný v tomto, že presný opak, aj by som to povedala. A ten ma zase naučil úplne najviac toho a aj vlastne potom ja všetko, čo som nechápala, že prečo to má tak a prečo to nechce tak ako ja a prečo je to také, aké to je, tak všetko sa mi to potom, keď som s ním skončila, všetko sa mi to vrátilo. Úplne, že do všetky tie situácie, ktoré som ja nechápala, tak v ďalšom vzťahu sa mi to úplne vrátilo. Stala sa ti aj taká vec, lebo napríklad mne sa stalo, že som mala nejaký vzťah, kde bola nejaká vec, ktorá mi vo vzťahu ubližovala, respektíve ktorá nejakým spôsobom bola, že mi vadila na tom človeku, hej, že robil niečo, ale vychádzalo to z jeho povahovej črty. Áno. A povedzme, že možno ja som bola precitlivela a som to brala. A normálne bolo, že mne sa potom stalo, že my keď sme sa rozišli a to nebolo len o tom, že v ďalšom vzťahu, ale aj vzťahov medziľudských, čo sa týka kamarátiek. Ja som si túto povahovú črtu normálne zobrala a začala som to isté, čo on mi robil a mne to vadilo, robiť iným. A mne strašne dlho trvalo si to uvedomiť. Dobre. Vieš, že či sa ti aj toto stalo, že z toho som napríklad bola prekvapená, že niečo, čo mne ako keby vadilo, že ja som si dokonca aj to negatívne zobrala a ja som si to ale neuvedomila, že som to začala robiť, až raz mi niekto povedal vetu, že tú istú, ktorú som ja povedala jemu a vtedy normálne som dostala takto, že facku z jednej, z druhej strany, že Sandra, ty čo robíš? Dobre, počkaj, teraz si na také veci nespomínam, ale určite áno. Akože keby si chcela odo mňa niečo presné, tak neviem, ale určite áno. Hej, lebo ono chceš, nechceš, ono vy si tam akože vymieňate všetky tie veci a ono, tak ako podľa mňa aj dobré veci sa učíš od toho partnera, tak niekedy sa tam učíš aj takým tým nejakým tým zlozvykom a ono to je veľmi, veľmi proste potom zaujímavé. Áno, však samozrejme s kým si taký si a vedete stiahnuť s lukmi žijem, s lukmi viem. Jo. A vedia ťa stiahnuť aj na dobré chodničky, ale aj na tie menej dobré. No a keď žiješ s takým človekom a vidíš to, že to robí a tak sa ti to stane takou bežnou súčasťou toho a si myslíš, že však čo, robí to on, môžem to aj ja. No. Ale každý vie, čo chce. Veď toto. Čo nie. Ty fakt máš dneska náladu na repovať. Čo som si dám mikinu, tak je to je. Ešte si daj kapucňu, ja si dám imaginárnu kapucňu. Počkej, ale toto by potom padne z uší. Sluchatenka. Je to každopádne zaujímavé, ale je to aj zároveň ťažké tie vzťahy, že proste tam sa musíš veľa ovládať, veľa si uvedomovať, čo hovoríš, lebo keď šplechneš iba to, čo ti napadne, tak môžeš niekomu ublížiť, alebo môže sa to niekoho dotknúť a je to také, že fúha. Preto je základ to, čo proste každý to vie, každý to ovláda, že základ vo vzťahu je komunikácia. Áno. Ono akože veľa ľudí si myslí, že vie, že to povie, ale nakoniec to nerobí, ale vážne sa komunikáciou dá vyriešiť 99,9% všetkého. Ušetriť si čas, ušetriť si trápenie a ušetriť si to väčšie zdúvanie, čo aj ženy radi robia. Áno, áno. A mala som tu časť aj v mužskej verzii takéto zdúvanie a to bolo zdúvanie, že na týždeň sa neozve a vieš, že nevieš čo a teba to trápi a nevieš čo. Lebo akože
vezmi si už len to, že ja nechcem byť, akože dobre, toto nejde, že idem byť negatívna, ale vezmi si to, že čo sa za posledné roky stalo, hej, že keď si vezmeš, že počítala si s tým, že prídu takéto situácie, aké prišli a bla bla bla. Nikdy nevieš, dokedy tu budeme, hej. Nikdy nevieš, kto tu dokedy bude. A teraz si zober, že ja niečo poviem tebe. To je aj ako kamarátky. Ty to proste pochopíš inak. A namiesto toho, aby si sa ma opýtala, ako som to myslela a ja ti to vysvetlím, tak sa zduješ, čo robíme. Robím to ja, robíš to ty, robí to hocikdo. A teraz si vezmi, že odídem a ja neviem, budem mať dopravnú nehodu a už ma neuvidíš. No a proste stojí to za to, alebo stojí to za to, že dobre, nejdem byť až takáto negatívna, hej, že by sa niečo stalo, ale teraz týždeň sa nebudeme baviť kvôli banalite, ktorá sa dala v tú minútu vyriešiť a mohli sme byť vysmiaté a všetko. A miesto toho ty si budeš a ešte to budeš v sebe živiť. Jak takého Venoma. Proste totálne akože to tam budeš živiť a robiť si vlastne ešte teórie a ešte aj z tej pôvodnej teórie si spravíš narastie to. 10 iných teórií a proste úplne to narastie a potom ja nebudem vedieť, čo sa deje, ty budeš nahnevaná a teraz strácame týždne, ktoré by sa úplne inak dali stráviť. Áno, je to tak, ale halu, že tá naša myseľ dokáže tak vykvitnúť v týchto situáciách, že napadne, akože zoberiem to nejako a potom už sa nabalujú ďalšie a ďalšie a je to úplná halus. A v poslednom čase som si uvedomila, že a tá komunikácia, áno, je veľmi dôležitá, ale že je fascinujúce, že povie ti jeden človek jedno, ja neviem, slovo, ktoré ty vnímaš úplne inak ako on. Jeho sa môže dotknúť a teba sa nemusí dotknúť a ty nemusíš mu dávať takú vážnosť, ako ten druhý mu dáva takú vážnosť, vieš, že pred pár týždňami som mala takúto situáciu, že som povedala nejaké slovo a toho druhého sa to dotklo. A ja, že preboha, ale ja to vôbec nevnímam, že je to také slovo, že ťa to má uraziť, že to je práve, že vieš, že každý má za sebou niečo iné a proste komunikujte. Je to ťažké, lebo ja som nemala také vzťahy úplne, že by som akože vieš, že ani u nás sa nejak tak veľa nekomunikovalo, keď sme boli malé. Mám taký pocit, aj potom v tých ďalších vzťahoch neboli to také otvorené komunikácie, že čo naozaj cítiš, také tie hlboké debaty, že čo ťa trápi a proste u nás to vždy bolo také, že vieš, niečo si povedal, dobre, akože nerozoberali sme to ďalej a aj v tých partnerských vzťahoch som nemala to šťastie na takýchto partnerov, čo by sme ani ja som sama taká nebola a veľakrát som nevedela to dať zo seba von. Že mala som taký kameň v krku a aj teraz občas to ešte mám, musím sa priznať. Vieš čo, akože ja ti úprimne poviem, že prepáč, že ti skáčem do rečí, že aj ja mám napríklad taký problém, že veľakrát je, že neviem ti to ako keby povedať do očí. A ja idem domov, ale ja ti to potom napíšem, lebo mne sa to lepšie píše. Ja viem písať ináč krásne slohy. Len akože učím sa to aj ja stále s tou komunikáciou a učím sa vlastne, lebo proste tým, že toto máš aj ty, nerada ubližuješ ľuďom a bojíš sa, že proste by si tým, že chceš ty vyjadriť to, čo tú tvoju potrebu, že ublížiš tej druhej strane, tak sa ako keby stále je tam taký ten strach z niečoho. Ja neviem, strach z opustenia, strach zo samoty, strach z tej reakcie, aká bude. Lebo namiesto toho, aby si to povedal a nerobila si v hlave filmy a negatívne scenáre, takže je to akože učíme sa celý život. Ale tie myšlienky vedia byť dobre zákerné, ale podľa mňa je najdôležitejšie, aj keď ti príde nejaká myšlienka, proste OK, príjmeš ju, zasmeješ sa možno, alebo si ťukneš po čele, že čo mi to zase napadlo? Netreba tej myšlienke dávať energiu. Áno, presne, že ono príde, dobre moja, akože neodsúvajú preč, iba to precíč, dobre, OK, tak toto mi napadlo, ale ideme ďalej. Áno, že to spraví strašne veľa, nedávať význam tým myšlienkam. No, a potom ja som ešte mala také stavy, že bolo veľmi zaujímavé, že ja som si vedela niektoré tie moje veci, ktoré som robila, akože sama v sebe ospravedlniť, že vie, že príklad.
nebola som ešte na tej úrovni toho seba vzdelávania a seba uvedomovania ako teraz. A teraz máš vek 20, 25, hej, štenia. Áno. Nevieš čo so sebou. A proste ja som si tak sama ospravedlnila, vieš, že ja som napríklad, že bola v tých prvých vzťahoch brutálne, že majetnícka a žiarlivá. A mne absolútne nedochádzalo, že to není problém toho druhého človeka, ale to je môj problém, lebo si sama sebe neverím. A neviem, jak som tvrdo, že neverím. To bola čistá Bratislava. No a že sama sebe proste neverím a že to vychádza z toho môjho problému, ktorý by som ja mala riešiť v sebe, lebo pokiaľ je človek vyrovnaný sám so sebou a verí si, aj tak proste, keď sa niečo má stať, proste neovplyvníš to, hej? A to, že budeš žiarliť, no tak tým akurát kazíš ten vzťah a proste nedá sa. Ale ja som si to ospravedlňovala, že vieš, ako niekto hovorí, kto nežiarlí, tak nemiluje, akože... tieto naučené frázy. Bullshit. Jasné, zdravá žiarlivosť je super, každý zažiarlí, hej? Aj keď si veríš, proste zažiarlíš, keď tam akože, vieš, sa tam niekto obšmieta. No viac ako by sa mal. Čiže napríklad taká vec, alebo druhá vec, vieš, že ja som si myslela, že, lebo ja som bola predtým strašne temperamentná, hej, a ja som si tak povedala, že však čo, veď toto akože je moja povaha, som taká energická, som temperamentná a čo, veď taká talianská domácnosť, že však to je fajn, že to ne. Absolútne to nie je fajn. Vieš čo, teraz, keď sa učím to, že proste ako náhle človek ucíti ten balans, tú pohodu a ten level toho krásneho vzťahu a toho pekného, keď sú ľudia na seba fakt, že dobrý a je to proste vyrovnané. A láskavé. Tak absolútne tam ten temperament a tie hádky nemajú čo robiť. No veď práve. A presne teraz si mi nahrala na jedno zistenie, že keď ťa niečo zapína a že ťa niečo vytočí, tak je to samozrejme, že iba o tebe, ale že fakt si priťahujeme do života iba tých ľudí, ktorí nám majú vyliečiť tie veci z detstva, ktoré tam máme niekde alebo to, čo v danej chvíli riešiš, vieš, nastaví ti to zrkadlo, nech vidíš, že halo. Presne, a to sa mi tak, čím ďalej, tým viac sa mi to osvedčuje, že je to naozaj tak, že aj teraz mám partnera, ktorý mi brutálne hrá na city a brutálne mi to akože tak vieš, že zapína ma, ale zároveň mi sa normálne vyjavujú tie situácie z detstva, kvôli ktorým ma to zapína a je veľmi, veľmi, veľmi ťažké predísť tým veci. Alebo že teda, dobre, už som v tom štádiu, že uvedomujem si, že ma to ide zapnúť a že by som vyštekla najradšej za tieto nejaké zapínačky, ale už som v tom štádiu, že si to uvedomím, že už idem na to a potom je veľmi tenká hranica, že kedy to stopnem a nepoviem to, alebo mi to vyklzne z úst, ale inak sa to nedá, musím to iba takto postupne, lebo ja by som všetko chcela hneď a musím mať so sebou trpezlivosť a presne toto teraz riešim v posledných dňoch, že odstrániť tie vzorce z detstva, že štekať po niekom, že proste vieš. Že... Ono je strašne dôležité nájsť každý, aby si našiel tie zdroje, kedy začne ísť do tých toxických vecí, lebo každý z nás má tú tendenciu. Napríklad ja od vyhoretia vidím, že všimla si to aj ty, preto keď som došla sem, že sme sa stretli, som ti povedala, že dneska ma prosím ťa ber s rezervou, je to únava u mňa. Ja ako náhle som proste, že brutálne unavená, vyčerpaná a neviem aká, s tebou to nemá nič spoločné, ale ľúbim proste potom vyšteknúť a ako náhle proste cítim, že niekto mi ide dávať tásky alebo proste má odo mňa strašne veľa očakávaní a ja mám proste zase ten pocit, ktorý som mala v minulosti, že sa proste steny na mňa valia, tak ja potom som nepríjemná a potom to, ale nemá to nič spoločné s tebou, ani s tým človekom vonku, ani s nikým. Je to môj problém. A preto je strašne dôležité, ja viem, že sa to nedá vždy, nikto nie sme dokonalí a učíme sa celý život, ale preto je proste strašne dôležité, ako keby sa pozorovať celú tú dobu a pozerať si tie spúšťače. No, presne. A uvedomovať si, že to ideš robiť, alebo že to robíš vôbec, lebo je jednoduché iba
tak ísť na automat a štekať a proste dať von, čo ti napadne, ale to je jedna veda sa ovládať v tom. Vieš, a keď chceš mať naozaj pekný vzťah, aby to klapalo a aby si dávala aj ty 100%, aj on 100%, lebo keď vzťah, tak to má byť 100% na 100%, nie 50 a 50. Tak, pokiaľ niekto neuznáva, že proste, že chce byť pod papučou, lebo sú aj takí, vieš, submisívni, alebo že proste vyslovene tá druhá strana zase chce byť tak akože OK. Podľa mňa to je toxické, hej. Podľa mňa to tak nemá byť. No. Podľa mňa to má byť vyrovnané a proste, vieš, raz je jeden, raz druhý, hej. Nikdy to nie je 100% takto, ale proste máš tam tú symbiózu. No, tie hladiny a keď sme hladné, alebo keď máme krámy, tak je to s nami trošku ťažšie možno, ale potom, keď to pominie, keď sme úplne v pohode, tak si myslím, že je to fajn, veľmi fajn. Je to jedno dobrodružstvo. Vieš čo, veľmi sa spoznávam aj ja sama. Napríklad vieš o tom, že v buddhizme proste, že tam tie ženy, ktoré oni robili takú skvelú vec, že proste oni keď mali svoju periódu, tak proste oni ich dávali spolu do jednej chatrčky, nech si to tam celé pretrpia samé, mimo chlapov. Myslím, že to bolo, že som to čítala v nejakej takejto knižke. Okay. Hej, a akože som tomu nejako nechápala, ale ono to, akože in general, to vôbec nie je zlý nápad. Áno. Nech sa tam dosekajú. Lebo zase, akože ja toto uznávam, alebo priznávam, že vtedy s nami tak lomcujú tie hormóny, že ty môžeš akože chodiť ku koučovi, psychologičke, psychologovi, byť najviac vedomý človek a proste žiť v zene, ale keď príde toto, proste tie hormóny, to je silnejšie, ty nedokážeš to ovládať. Je to neuveriteľné, aká mrška sa potom z teba stane, že? Fuj, ja sa nemám rada vtedy. A všetko mi vadí úplne, že proste dýchaš nahlas a úplne, že všetko mi vadí. Ja vadím sama sebe. No. Asi naliata a tlstá, máš pocit, že máš 5 kilo viac, ale dobre, však. Je to krásne. No, ale... Som rada, že som žena. Hej, ale je to zase, vieš, komunikácia. Odkomunikujme si, že vieš čo, teraz akože... Teraz nedýchaj, prosím. Aj keď, toto je tiež akože taká uhol pohľadu, lebo v jednom vzťahu som presne chcela predchádzať týmto veciam a tak som povedala, že prosím ťa, teraz, najbližšie 3 dní... Zmizni z domu. Nepovedala, nie, práve že som povedala, že prosím, nerýb do mňa, lebo nebudem chápať tieto veci tak, ako chápem normálne. Povedala som, nechci odo mňa, aby som jednu vetu opakovala 2-krát, je to strašne. Je to pre mňa vyčerpávajúce. Áno. Ale proste, ja neviem, akože tá opačná strana robila presný opak a potom sa čudoval, že som sa zmenila na Venoma. Akože... Čo viac som mohla... Čo si chcel, to máš. Ja som ťa varovala. Nemôžeš povedať, že nie. No? Veď aj Venomovi stačí hodiť čokoládu. Veď mu to stačilo miesto tých hlav, nie? Bože, my sme také príšerky. Nevadí. Ale ty mi odpovedz na tú otázku, ktorú si dala mne. Akú som ti dala otázku, ja už som zabudla. No pekne, aj ja. Na začiatku tie vzťahy, že či máš taký vzťah, ktorý ťa najviac akože toto. Áno, mám taký vzťah, ktorý ma najviac ovplyvnil a najviac ma zmenil a som aj strašne vďačná za veľa vecí, lebo tým, že ja som mala strašný problém, že už som to hovorila v nejakom podcaste, vieš, kde sme rozoberali nás, že pomaly vypýtať si chlieb, ja som bola strašne, som si neverila, nevedela som komunikovať akože verejne, ako ja keď som mala prednášať nejaké veci alebo vystupovať pred ostatnými ľuďmi, tak to si nevieš predstaviť, čo sa akože so mnou dialo. Viem. Vieš, no. No a tento vzťah akože
bolo to strašne príjemné, že ten človek vo mňa strašne veril. Viac možno, ako som verila v seba ja. A on ma presne dával do takýchto nekomfortných situácií, aby ma ako keby naučil čeliť tým svojim strachom. A ono postupne tým pádom odchádzali tieto veci a on to robil takým pekným, rafinovaným spôsobom s tým, že proste ma navádzal do týchto situácií. A to bolo fakt, že pekné. A zároveň ma učil aj iným veciam, lebo ja som bola také, že ja som mala problém s prejavom emócií, s objímaním a tak. A bol to väčšiný aj taký zdroj, že málo prejavujem city. Čiže akože mal som dosť veľa roboty, obdivujem ho, že sa do toho pustil. Projekt Sandra, hej. Ďakujeme ti. Jasné, že potom akože ten vzťah skončil a aj mi najviac ublížil, paradoxne, ale ja sa snažím z každého toho vzťahu, ktorý som mala, že zabudnúť na to zle a vyťažiť z toho to najlepšie a to pozitívne, čo mi to dalo. Že nepozerám sa na pohár ako poloprázdny, ale skôr poloplný. A asi tieto veci. Ale áno, potom prišli aj také nejaké akože že negatívne veci, že vieš, potom nejaký vzťah ti tak sa uzavrieš ešte viacej. Áno. A to, na čom si spravila neviem koľko roboty, tak razom sa to takto akože áno. A úplne sa stala z toho, čo som proste ako keby, že vykvitla a naučila sa robiť, tak zrazu sa so mnou stala ľadová kráľovna, veď ty vieš. Áno, you som know. to čest. You know. Ale vieš, čo je halus? Že ja si uvedomujem, že ja som celé tie roky vo všetkých vzťahoch fungovala iba ako by sa malo. Že ja som tam nebola ja. Vieš, že ja som... Až teraz mám pocit, že v tomto poslednom vzťahu, v ktorom som aktuálne, že až teraz som to ja. Že aj dám von, keď som nahnevaná. Ježe, aký aj dám? Ježiš, jak som sa zlakla. Dám. Dám aj von. Dobre. Nem tu dom. Ježe, aký aj dám? Aj dám mám rada. A ja som mala. No. Že dám aj von, keď som proste nahnevaná, smutná, že a viem, že ma ten človek neopustí a že netvárim sa, že je všetko OK, aj keď nie je OK, vieš, že už som to konečne ja. Mám pocit, že až teraz. Ježiš, ty si mi ináč krásne nahrala, že ešte v tom... Máš to. Yes. Že ty si to tak pekne akože nazvala, že nebojíš sa, že ešte tam sú presne tieto naše strachy, ktoré my si nesieme so sebou buď z minulých vzťahov, alebo, ako si povedala, z detstva, alebo zo vzťahov kamarátskych. No. A že napríklad, že mávaš aj také stavy, že človek sa bál vôbec niečo povedať, lebo sa bál, že tá druhá strana ho opustí, alebo že je hádka, že to automaticky u mňa znamenalo, že koniec. Jasné. A pritom tebe neprišlo, že veď Ježišmaria, výmena názorov a ideme ďalej. Nie, to je koniec proste. Balila si tašky a išla si na vandrovku. Jasné, to si nezaslúžiš takéto. Juj, no. Čiže aj ty si mala také, hej, že... To je akože trápas totálny. Ja už čo si teraz spomínam na tie veci, čo som kedysi robila, to je úplne, že to nebola ja. Preto akože, mne sa to akože na jednej strane strašne páči, na druhej strane vždycky som to aj ja chcela, ale akože bohužiaľ sa to nepodarilo, že také tie vzťahy vie, že človek sa dá dokopy v nejakom veku a je s tým partnerom, že celý život. A že to dokážu. A proste ja som vždycky si myslela, že aj ja budem ten prípad, respektíve som vždycky do každého vzťahu išla s tým, že toto je akože do konca života. Bohužiaľ, nie. Chvála Bohu možno. Hej, ale proste zase na druhej strane si tak hovorím, že tak strašne veľa ma naučil každý jeden vzťah. Presne. A tak strašne veľa som osobnostne vyrástla vďaka každému jednému vzťahu a to uvedomenie a teraz tá práca na sebe, že to je ja neľutujem nič ako presne, keby, vieš? Presne, ja vyslovene ďakujem každému jednému môjmu ex, že zo mňa urobili lepšieho človeka, lebo ja som fakt neskutočne vďačná za to, lebo napríklad moji rodičia, oni mi strúhli minule, že
minule, bože, asi 2 roky dozadu, že ty máš také nešťastie na tých chlapov. A je, že prosím, jak nešťastie? Veď to ja potrebujem presne toto, čo sa mi stáva v živote. Presne toto ja potrebujem, aby som rástla, že ja vôbec to neberiem tragicky, že som s niekým chodila, ja neviem koľko rokov a potom sme sa rozišli, že čo je na tom tragické, veď sme si odovzdali to, čo sme si mali, naučili sme sa to, čo sme sa mali a ideme ďalej. A rovnako ja nerozumiem tým ľuďom, ktorí proste fungujú v toxických, nefunkčných 350-ročných vzťahoch iba kvôli tomu, že sú spolu. Ja vôbec tomuto nerozumiem, že na čo sa trápiť v tom vzťahu a byť s tým človekom iba kvôli tomu, že sme spolu 100 rokov, ale nebyť šťastný? To je jedna vec a potom ešte druhá vec je, ktorej si sa rozbehla. A ďalšia vec, ktorej ja niekedy nechápem, že prečo ľudia sú vo vzťahu len preto, aby neboli sami. To aj ja som taká bola. Ja som si myslela, že to je v pohode, že musíš byť stále vo vzťahu. Už keď nemáš toho na celý život, tak máš hľadať a dať každému šancu. Čo keď tento je ten právny? A on si na čele vidí, že nerob to, nemoja. Skúsme to, veď možno. Hej, a hlavne ešte potom sú tu takí ľudia, ktorí idú do vzťahu s niekým s tým, že proste toho človeka si vyberú a chcú na ňom zmeniť toto. No. Do takého vzťahu ani nechoďte. No. Nemáte ísť do vzťahu s tým, že chcete človeka meniť. No. Hej, je aj zároveň veľmi zaujímavé, že naučiť sa mať toho človeka rád alebo rada, takého, aký je. Aj so všetkými tými negatívami. Mm-hmm. Proste, lebo každý ich máme a každý jeden partner ich bude mať. Áno. A je veľmi dôležité opäť raz si vyberať partnerov kvôli, akože podľa toho, že vieš, že dobre, ako nie, tak to myslím vyberať partnerov, ale skôr som to chcela povedať tak, že ostávať vo vzťahu, v ktorom sú akože tie veci, ktoré ti vadia, že banality alebo hovadiny, hej, že to ostaň v tom vzťahu, ale pri veciach, ktoré sú pre teba zásadné, ktoré fakt nevieš predýchať a nevieš to nejako prekusnúť, tak na čo s tým človekom ostávať? Presne. A potom ešte druhý level, že sa na to pozeráme ešte z opačnej strany, že mám pocit, že tým, že dnešná doba je taká jednoduchá, otvorená, čo sa týka zoznamovania a máš proste veci, príležitosti, ktoré predtým neboli, tak mám taký pocit, že ľudia namiesto toho, aby keď sa stane nejaká banalita alebo vážna vec, ale hovoríme o vážnej veci, ktorá by sa mala riešiť a ktorá sa dá riešiť, tak namiesto toho, aby stáli pri tom partnerovi a proste tvorili tú chvíľu tandem a prežili si tak, ako sa to sľubuje v tom dobrom a zlom, tak namiesto toho zutekajú z toho vzťahu, lebo je jednoduchšie sa rozísť a nájsť niekoho ďalšieho, lebo proste je miliarda možností teraz. Jasné, veď takéto zoznamky a vieš, že teraz to majú veľmi ľahké, ale zároveň aj veľmi ťažké podľa mňa, táto dnešná mládež. Je to uhol pohľadu, podľa toho, čo od vzťahu očakávaš, lebo proste sú ľudia, ktorí proste chcú vzťah len preto, aby neboli sami a potom vo vzťahu podvádzajú. Ale sú ľudia, ktorí chcú vzťah a myslia to naozaj vážne a potom zvyknú natrafiť na tento druhý extrém. Akože áno, je to niekedy veľmi ťažké podľa mňa. No. Ale ja mám pre vás rokmi overenú prax, že podľa mňa to funguje tak, že nech človek, ja som robila, čo ma bavilo, ja som žiarila, ja som bola sama sebou a vtedy prišiel ten, ktorý prísť mal. A nenájdeš ho, keď budeš robiť niečo, čo ťa nebaví. Vieš, že ty keď ťa baví hrať badminton, tak choď hrať badminton a je veľká pravdepodobnosť, že tam stretneš toho človeka, ktorý má rovnaké záujmy, lebo ja neuznávam to, že protiklady sa priťahujú absolútne nie. Pokiaľ vy tam nemáte proste nejaké tie spoločné koničky, tak ono to možno bude chvíľková chémia a potom zistíš, že vlastne každý si robí svoje, každý ide to svoje, možno na chvíľočku sa zmení, ale keď to mení alebo robí nie kvôli sebe, ale kvôli tebe, tak to je všetko krátkodobé. Rovnako ako ty vieš, že ja tiež keby, že niekto odo mňa teraz chce, aby som sa stala nejakým podnikovým povalačom a proste som hyperaktívna a potrebujem k životu pohyb, šport a neznášam sedieť po podnikoch nejako, že dlhšie, tak proste viem, že mi to vydrží nejakú krátku dobu a potom akože... No jasné. Ale vieš, ja som mala taký vzťah, že bolo to fajn.
akože bolo to fajn, ale nebolo to to, čo som ja chcela, ale bolo to fajn. A veľa mám kamošiek, ktoré ostávajú v tých vzťahoch, že je to fajn, ja viem, že mám naviac, ja viem, že chcem viac, ja viem, že už som sa niekam posunula a on sa neposúva a nechce sa posunúť, ale ostanú tam, lebo teplej, naprdenej izbičke je lepšie ako ísť mimo komfortnú zónu. Hej, a potom príde ten že proste po každom, čo ide okolo, sa pozeráš, usmievaš, neviem čo a čakáš, že popri tom vzťahu, kde to je fajn, príde ten, na ktorého máš. Jasné. A jak opička z liany na lianu sa len prehodíš. On ťa proste nájde. Jasné, vieš, a to je potom najhoršie, čo môžeš spraviť, keď skočíš zo vzťahu do vzťahu. Aj po tých rozchodoch. Podľa mňa akože každý by mal byť minimálne pol roka sám. To je pravda. Ja som to veľakrát takto nerobila za mojich mladých čias, ale je to nevyhnutné dať sa dokopy. Lebo potom si do toho nového vzťahu nesieš ten bordel. No. So sebou. No. A tá druhá strana si to nezaslúži. No. A on si nesí svoj bordel a váš bordel, keď sa spojí, bam! Máš to mať. No, je to super. Je to super, ale chce to mať vedomé zmýšľanie toto. Hej. A fakt, akože uvedomovať si všetko, čo robíš a všetky tie situácie. A dôležité je, akože už keď sa rozprávame o vzťahoch, že si vlastne povedať, čo vlastne od toho chcem a očakávam. Áno. A otvorene to povedať aj druhej strane. Presne, to si mi ty hovorila, že ma to úplne až tak nadchlo, že si bola na nejakom, neviem, stretnutí, rande, alebo neviem, čo to bolo kedysi a že ste si na rovinu povedali hneď, že proste ja nechcem toto, ty nechceš toto, máme. Proste, že ujasniť si to hneď na začiatku, lebo na čo ísť do toho vzťahu, keď... Hej, lebo u mňa, akože nechcem to menovať, lebo sa veci akože rôznym spôsobom menia v mojom živote, hej. Áno. Ale v danom okamihu, v danej chvíli a niekoľko rokov som mala nastavenú určitú vec, ktorá je proste alfa omega vo vzťahu. No. A keďže som vedela, že na čo ja sa budem namotávať na toho človeka, keď ten človek to bude odo mňa očakávať. Presne. No nemá to absolútne žiadny význam. Takže som povedala po druhom rande, že dobre, ale ja mám takéto očakávania a pokiaľ ty máš opačné očakávanie, nepokračujme v tomto, lebo zbytočne sa namotáme, ublížime si, ja svoj názor nezmením. Koniec. To je ono, že ujasniť si to na začiatku. No. A vieš, lebo to neboli nejaké maníre, ale to boli zásadné veci. To sú veľmi zásadné veci pre vzťah, hej. A dôležité. Ja som si tu urobila kopec poznámok a ani som sa do toho teraz nepozrela, ale veľa vecí z toho tu zaznelo. Veľmi som z toho šťastná a spokojná, že aj bez poznámok to... Takže my sme dneska dali freestyle, tak ako sme začali tým spôsobom, tak sa nám to aj vyvíjalo. Áno. No, počkaj, čo tu máme ešte? Ja aj ozaj vzťahy s rodičmi. Vieš, že ja som si vždy prijala, alebo teda tak som bola veľmi z toho nadšená, keď mi nejaká kamoška alebo niekto hovoril, že oni majú vzťah s rodičmi taký, že ako najlepší kamoši, vieš, a že si všetko hovoria a ja som to vždy chcela, že wow, že akože ja mám super rodičov, oni sú úplne úžasní, ale vieš, že nebolo to úplne také úplne, že všetko im povieš, alebo vieš. Ale ja si uvedomila týmito rokmi, že je to OK, že to tak nie je a je to super tak, ako to je, lebo oni sú, akí sú a aj keď nám nerozumejú veľakrát a nechápu, čo robíme a proste možno nie sú úplne z toho nadšení a možno nestoja. No oni stoja za nami, ale možno sa nám zdá, že nám veľmi nefandia, alebo že proste nesúznia s nami, že do čoho ideme, alebo čo robíme, ale oni sú vždy, proste oni nás stvorili, oni stoja za nami stále, aj keby sme čo robili, len proste sa o nás boja a treba si toto uvedomiť, že vlastne aj keď sa to zdá, že idú proti nám, tak oni sa iba o nás boja. To si povedala veľmi peknú myšlienku, no. Hej, lebo veľakrát som bola na nich taká smutná z toho, že prečo mi nerozumejú, vieš, a prečo? Vieš, čo je základ a vieš, čo je úžasná rada a vieš, čo mne strašne uľahčilo život? No. Prestať sa porovnávať s ostatnými a čo majú ostatní. Proste každý si ide vlastnú cestu. Jasne. Každý si rází, každý má tie iné veci, ktoré sa má v živote naučiť, iné načasovanie, iné všetko.
a ty nie si v koži toho človeka a ani on není v koži tvojej. No. Čiže vlastne aj tie reakcie, aj všetko je úplne iné. A áno, možno je super, keď máš pri sebe ľudí, hej, teda napríklad rodičov, že máte kamarátsky prístup, ja neviem, prejavuje sa tam tá emócia a hovoríte si komplet všetko, ale to neznamená, že proste, že tí rodičia, ktorí nerozprávate sa o veciach, lebo proste ani oni proste to nemali. Nikto ich to nenaučil. Jasne. A oni robia vždycky všetko najlepšie, ako môžu. Neznamená, že to je niečo horšie alebo že to je niečo zlé. Oni to robia najlepšie, ako to vedia a rovnako aj nás vychovali úplne najlepšie, ako sa A ty dalo. sa to môžeš potom naučiť a naučiť to ich spätne. Akože ono to funguje. Áno. Ono sa to nalepí na tých ľudí, vieš? Áno, presne. Ale to je to, že ono je to nejaká tá hladina, kedy oni nás naučia strašne veľa, ale potom je veľmi dôležité, ja neviem, po 20, neviem koľko rokov, sa už proste odpojiť od nich a možno aj skôr. Ja som sa, vieš, že je to také, že máš pocit, že dobre, odišla si z domu, máš pocit, že už si za tým, že už si odpojená, vlastne rodičia už akože v pohode, že ja mám vlastný život, ale stále je tam nejaké to puto a je veľmi dôležité sa odlúčiť, alebo neodlúčiť, ale odseknúť od tých ich názorov a začať si vytvárať vlastné domnienky a nie to, čo nás oni naučili, lebo je fajn mať nejaký základ, ale je fajn si to potom vytvoriť podľa seba a celé to vyskladať podľa seba. Žiadna situácia nie je identická, aj keď sa na prvý pohľad javí identická. Žiadna situácia proste nie je rovnaká a to znamená, a vždycky sú tam iné okolnosti, iní ľudia a iné všetko. Čiže proste akože je pekné, keď niekto je pekné, keď niekto chce niekomu dať radu, ale no, tam je veľmi dôležité to, že od rodičov radu, ktorú dostaneš, je veľakrát tá, ktorá, že oni sa o teba boja. Oni by chceli iba, aby si bol v bezpečí, v bavlnke, aby si mal triliardu na účte, aby si mal bezpečnú prácu, aby si doma v bunke sedel a proste nikam nechodil, aby sa ti nič nestalo. Vieš, že vždy to sú to rodičia. Áno, ale potom je tam niekedy aj taký ten level, vieš, že proste veľakrát je, že ja ti napríklad, ale v dobrom, ja ti závidím, aký krok si spravila, že ty skočila si do neznáma a začínaš. A teraz sú dva typy ľudí. Sú typy, že ja ti to závidím v dobrom a brutálne ti to doprajem a budem ťa podporovať, aby si v tom pokračovala. Ale potom je druhý typ, že ja by som chcela spraviť to isté a závidím ti to, nechcem povedať slovo, že v zlom, ale závidím ti to, lebo aj ja by som to a začnem do teba rýpať a spochybňovať to tvoje, len preto, že ja som nikdy nenabrala odvahu to spraviť a preto ja ti dávam to, čo mňa stopuje pred tým, aby som tento istý krok spravila aj ja, tak budem tieto moje strachy a tieto obmedzenia vkladať do hlavy tebe a spochybňovať, čo ty spochybníš samu seba, že Ježišmaria, spravila som dobre, že teraz nemám istoty, padáky a neviem čo, začala som podnikať, neviem, či mi to pôjde, nepípne mi raz za mesiac výplata a rovnako aj vo vzťahoch, hej. Že sú to tieto, preto treba proste áno, vypočuj si názor, poďakuj sa, ale v konečnom dôsledku si sprav svoje. Presne. Vieš, pokiaľ ti ten názor hovorí niečo, že proste uznáš za vhodné, že OK, toto je založené nejakým spôsobom na pravde, máš pravdu, tak si ho vezmem. Ale robiť, stále to brať ako názor iného človeka, ktorý neprežil presne tú istú situáciu ako ty a to, že jemu sa niečo nepodarilo, neznamená, že tebe sa to nepodarí. Áno, ale vieš, o čom to je? Že závidíš ľuďom iba to, čo ty chceš a čo by po čom tvoja duša piští, chápeš? Že... Po prípade to není závisť, ale je to aj tvoj vlastný strach, že je to proste niekoľko tých... Áno, lebo ty nezávidíš človeku, ktorý má tenisky za 350 000, keď ty proste nevsi vysadený na tenisky, ale ty závidíš niekomu, kto podniká a darí sa mu, lebo aj ty by si chcela, lebo aj teba to sem ťaha, ale nemáš na to gule urobiť ten krok, chápeš, že si uvedom si toto, že keď to zoberieš takto, že ty závidíš druhým iba to, čo by si chcel, čo s tebou rezonuje, tak to už znamená niečo, že není to iba tak, že proste treba si to uvedomiť a ísť si za tým. Alebo robiť nejaký krok po kroku, že aby si sa k tomu nejak dopracoval alebo dopracovala, vieš? Lebo závisť nie je iba o tom, že si nevďačný alebo že zavidíš akože v zlom, ale je to v tom, že
ísť do toho a konať. To je hlavné. Lebo ja som tiež, však ja 13 rokov zamestnanec, chápeš? Kto by to kedy povedal? Proste nikto, ani ja o sebe by som to nepovedala, že by som bola podnikateľka. Ale ideš, robíš. Netočíš to iba v hlave, čo by bolo, ale ideš. Proste vyskúšaš, ideš. Keď nevyskúšaš, budeš do konca života lutovať a povieš si, keby bolo keby a čo keby. A čo ak. Ale však najviac budeš lutovať na tej smrteľnej posteli to, čo si nespravila. Vždy je to tak. Vždy, keď sa pýtajú nejakých ľudí, čo lutuješ? No, že som neurobila toto. No. Vieš čo, mám v živote jednoho úžasného človeka, ktorý mi strašne radí a naučil ma jednu vetu, že keď sa niečoho bojím, tak vždycky mi povie, že a čo najhoršie sa môže stať? No. Vieš, bála som sa ísť do vzťahu a povedala, že dobre, a čo najhoršie sa môže stať? A ja hovorím, že sa rozídeme. No a čo? No a čo? Ale čo riešiš? A možno sa nerozídete. Hej, alebo poviem, že chcela by som vyskúšať toto, ale bojím sa. A čo najhoršie sa môže stať? Proste... Iba ti to niečo dá, chápeš? Zistenie. A nič není zlyhanie. Mne sa raz stalo, že proste blízka osoba mi povedala, že čo krok to prúser. A vieš, že pre mňa to bola taká rána podpas, že ty kokos, že prečo? A veď ale ono to tak vôbec nie je. Že ja vôbec neberiem akože takéto, že zlyhanie, jak niekto povie, že je to zlyhanie, alebo že je to neúspech, alebo ja neviem čo, ja to berem iba ako skúsenosť a je už na tebe, či to pomenuješ akože hrozné, alebo dobre. Vieš, že každému sa niečo stane, každý nejako žije a vždy sa nám niečo deje a ja to neberem ako zlé, ja to berem, že wow, že ďakujem, však všetko, čo robíš, tak ťa niečo naučí, chápeš? To je jaké úžasné. No, a hovorím, a preto je dôležité nesúťažiť s ľuďmi, neporovnávať sa s ľuďmi. Tak, ty máš Ajdam, ja už tuto akože miesto. Ale akože mu nie? Pamätáš si ten seriál Mucha? Nie. Nepozerala si, nemala si Fox Kids, alebo nie? Nie, k nám to nedošlo. To bola taká proste mucha, čierna s krídlami a proste vieš, jak mal aj Pingu, že ono tam boli len zvuky. Áno. Tak aj proste v tej muche boli len zvuky a proste ono vie, že došla, ona si pýtala jedlo, ona, ale akože mu nie, ňušu ma nie, vieš, že to bolo. To krásne rozprávky. Proste to nevymyslíš. Nie žiadne strieľačky, auta, neviem čo, toto. Mucha. Išla a mala príhody. Ježiš, líca bolia z toho rehotu, čo tu... Hej, aj Pingu je skvelá rozprávka. To je zlaté. Nepoznám to. Nepoznáš Pinguho? Počkaj, ani Pingu. Však to je ten tučniak, čo robí, či jak vuvuzelu tu mal, ten oný. Tento, áno, to bere toho, áno. To, áno. Tam som sa zlakla pre Boha. Ani ten nedošiel. Nie, ten došiel. No počkaj, dobre. Ja si pozriem moje magické poznámky. Pozeraj si svoje magické poznámky a neviem, čo som chcela povedať, ale... No... Vždy sa môžeš vrátiť späť a začať od znova. Nech spravíš čokoľvek. To je dôležité. Že vždycky sa môžeš vrátiť späť na ten štartovací bod, z ktorého si začal a vybrať si inú cestu. To, že nevyšla jedna cesta, neznamená, že tá druhá nevyjde. A proste nebáť sa. Proste každá cesta minimálne ťa niečo naučí a niečo ti dá a posunie ťa. A možno ťa posunie práve k tomu cieľu, lebo teda... Cesta je cieľ, ako sa hovorí. Ja som to toľkokrát používala. Cesta je cieľ. Áno, toľkokrát som to používala, toľkokrát som to počúvala, to slovo, tú vetu, cesta je cieľ, ale vôbec som jej nerozumela, akože tak hlboko, vieš. Až teraz si to užívam. Že naozaj každý jeden ten deň ja som čoraz vďačnejšia a je to úžasné, že môžeš sa vôbec zobudiť, chápeš? Ja viem, že je to možno klišé, že už je to všade, ale naozaj je to neskutočný dar, že sa zobudíš. Chápeš? Že zajtra sa nemusíš. Chápeš? Chápem. Taká veľká vec. A ešte tu mám jednu poznámku.
O tej vďačnosti. Už keď som to spomenula, že aj vo vzťahoch vlastne akože tak napríklad kamarátskych, že ja som bola veľakrát človek, ktorý áno, že keď mi niekto pomohol, ja by som mu to najradšej 555 krát vrátila viac. A že proste, aj keď ťa niekto pozve na kavu, tak 8 krát ho pozveš za to, lebo vieš, lebo ťa pozval. Alebo, že no proste ja som bola veľmi vďačná, keď mi niekto pomohol, ale je veľmi tenká hranica aj tam, že akože nie, že ukončiť, ale že nebyť aj v tom kamarátskom vzťahu iba kvôli tomu, že ti ten človek kedysi pomohol. Že, a ty si mu to potom už aj proste vrátila, hej, ale že neostávať tam iba kvôli tomu, že ti kedysi pomohol. Vieš? Hej, ja som mala tiež to, že niekto mi kúpil darček a ja som mala potrebu proste minimálne v rovnakej sume a neviem čo, a pritom každý má iné možnosti, vieš, a... Áno, ale ja som bola taká, že ja som už som cítila, že musím pustiť toho človeka, ale ja som tam ostávala, bola som k dispozícii. Z tej vďačnosti. Áno, iba z tej vďačnosti, ale ja som si potom povedala, a kedy bude dosť? Kedy bude už vlastne dosť? Povedz mi. Vieš, kedy mu už splatím to, už keď som mu to aj 800 krát splatila. Ale hlavne proste, základ je to, že ja robím tak, že ja robím veci pre ľudí bez toho, aby som od nich za to niečo očakávala. No? Ja nečakám nič naspäť. Nič. Veď tak by to malo proste ja to robím preto, že chcem a ja nechcem. A tak by to malo byť teda recipročne. Vieš, keď si toho človeka nepožiadalo niečo a spraví to sám, nemôžeš tam cítiť túto akože... No, však neočakávať hlavne, lebo očakávanie plodí iba sklamanie veľakrát. Nie tak. Iba, ale veľakrát sklamanie. Wow, dnes sme veľmi pekní. A v určitej fáze je to aj takéto plánovanie, lebo čím viac si plánuješ, tak potom, keď sa to nenaplní, tak si sklamaný. Čiže dôležité je klíše číslo 2. Áno. Nerieš to, čo bude zajtra, áno, lebo to neovplyvníš. No. To, čo sa stalo, nezmeníš. Presne tak. Preto treba žiť teraz. Iba sa s tým proste nejak nauč žiť, že sa to dialo a že už je to minulosť a vieš, čoho vznikajú depresie? No z toho, že furt riešiš minulosť, alebo sa bojíš budúcnosti. Áno, depresie sú z minulosti a úzkosť je z budúcnosti, že nevieš, čo ťa čaká. Ale na čo to potrebuješ vedieť? To je úžasné. Veď teraz ti je super, teraz sa nič nedeje. A keď to príde, tak to budem riešiť. Ale počuj, veď mne sa stávajú také veci, že ja si niečo veľmi prajem a keď je to v súlade so mnou, že je to naozaj to, ktorým smerom mám ísť, mne sa nie, že to udeje, ale mne sa oveľa krajšie veci prídu do života, chápeš? A ja nie som jediná, ktorej sa to deje, ja som presne ten príklad, že je to tak a funguje to a proste, či chceš, či nechceš tomu veriť, je to tak, ale keď proti tomu bojuješ a tváriš sa, že teba sa to netýka, tak OK, to je tvoja cesta, ale ja som ten príklad toho, že to funguje a ty tiež. Jasné, a proste je to aj o tom uhle pohľadu, vieš, že napríklad, hej, ti poviem, včera som mala deň blbec, veď ty vieš. A teraz jedna vec je, že však ty vieš, ja som to brala ako najväčšiu komédiu. Áno. Hej, ale proste sú ľudia, ktorým proste sa to stane a teraz bude, vieš, ufrflaný. No úplne, nešťastie. Lebo proste ja som ti s úplne najväčšou radosťou nahrala, že počúvaj ma, ja som ráno išla, dala som si biele tričko a obliela som sa mačou. To bolo akože skvelé. Tak som došla do roboty len kvôli jednému meetingu a dala som si, v ruke som si oprala to tričko a dala som si ho do sušičky, ktorá mi ho nechcela vysušiť. Tak som tam behala s polomokrým tričkom a dozvedela som sa, že môj meeting sa ruší. A namiesto toho, aby som sa opúšťala, ja som povedala vetu, že toto je jeden z tých dní, som zvedavá, čo ďalšie príde, áno, ale proste čakala som to a smiala som sa na tom. A však áno, prišli aj ďalšie veci. Proste, nevieš, odpálila som poistky v byte večer. Najlepšie bolo, že teraz hľadám skrinku, že teda kde si zapnem poistky. Našla som, všetko som pozapínala, vieš. Dobre. Nič sa nestalo. Hovorím, OK, tak to bude hlavný istič. Dobre, na chodbe. Hovorím, na chodbe. Lenže kľúč, nemala som kľúč. Zaklopala som susedom.
Nie sú doma? Boli. Predstav si, že boli. A oni boli tak brutálne ochotní, že nakoniec ja som tam stála a oni riešili, že chodili, že hľadať, lebo kľúč sme nenašli. Všetkých susedov sme ale zistili sme, že stačia zobrať kombinačky a že to vieš otočiť kombinačkami. A bolo vidno podľa toho, ako to bolo zničené, že veľa ľudí to otvára kombinačkami. A teraz ja som tam stála a teraz to je taký, oni sú brutálny pár, vieš, a tá jeho žena, tak teraz ona, idem sa pozrieť tam a on, idem sa pozrieť tam, ja idem do auta, ja idem do pivnice a ja teraz tam stále, že Ježišmaria chudáci, že ja tam stojím, jak taký do toho. Oni majú mačku, ktorá sa volá Niki Lauda. To je úplne najviac. To je úplne najviac. Tak tá mačka nám teraz vbehla, vieš, že do bytu. Ja som doprala, tak akože ju idem hľadať, ona v bubne už, vieš. Potom nakoniec sa to podarilo a one budíš bylo svietlo. Ale hovorím, že normálne takto mi išli tie udalosti. Hovorím, neviem, že čo mi to chcelo ukázať. Pravdepodobne som mala spomaliť, nemala som mať ten meeting, neviem čo. Ja som napríklad na ňo nemala náladu a same sa to vyriešilo. To s tým tričkom ti neviem vysvetliť, prečo, ani s tými ističmi. Iba, že by nejaký multitasking tam bol. Nie? Určite nie. Vôbec nie. V jednej ruke mobil a v druhej mačo a netrafila si do pusy, že? Nie, ponáhľali sme sa, lebo som bola s kamarátkou a zle som to vypočítala a chuďa kvôli mne meškala do práce. Juj. Vieš, a teraz sme dali tempo 4000 a ja popri tom som srkala. Yes. A ja mám ešte takú že proste vždycky dám ten vrchnák dole a potom ešte tou paličkou vlastne tú penu vyjedám a samozrejme, že a ja mám ešte taký talent, že vždycky, keď si dám biele tričko. To je istota. A kto to nemá? No napíšte nám, či toto sa akože fakt niekomu nevie. A ja vždycky, keď si dám biele tričko, tak mám potrebu si dať cviklový šalát. Alebo maču. Zelenú. Yes. Dobre sme zase ušli. Nevadí. Nevadí, ale myslím si, že už aj stačilo. Áno, na dnes sme to úplne, že pozri, takto pekne si môj ružový zošitík zavriem. Takto zapísaný už do polovičky. To je všetko iba tento podcast. Nie, iba naše podcasty. Hej. Si tam píšem. Všimáš si, že akože tamto zátišie, že naše logo do ružová, zápisník ružový, pero ružové, mikina ružová a potom tu je čierny Venom. Vesmír je v rovnováhe. Ying a yang. Áno. Ružovo-čierny. To som ja proste. A nezabúdajte, že nevieš, kedy okolo preletí jednorožec. Komu ujde jednorožec? Ktorej ujde jednorožec? Jednorožca mám, to je z oného Despicable Me. Ja zloduch. Aha, tak áno. To 3 malé mašiatka. Áno, tak ty som videla. No. Náhoda, ale Ježi, ďakujeme vám veľmi, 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 že nás počúvate, že nám píšete a že... A za komenty na YouTube. Áňo, to bolo zlaté. Nás to vždy tak poteší, keď tam pozrieme, že nový koment, nový odber. Takže určite nás odoberajte. My si dáme záležať, aby ste nás videli už konečne celý ten podcast. Už druhé video nás uvidíte celé. Som v strehu. Mrkám tam jedným okom. Ukáž mi lásku. Takto. A vy, čo nás nepozeráte, tak si to pozrite, lebo akože bez obrazu to je nuda. To musíš vidieť, ty ksichty, vieš? Tak. Ďakujeme. A vymyslíme niečo. Vidíš, a si hovorila, že tie vzťahy budú nejaká vážna téma. Pozri, kam sme Nebolo to. A vymyslíme niečo ďalšie a od septembra už začneme volať aj hostí. Mm-hmm. Už jedného mám potvrdeného. Yes! Dobre. A keď máte pre nás nejaký tip, koho by ste túto alebo túto chceli vidieť a vyspovedať. Tak. Alebo keď máte tip na nejakú tému, ktorú by ste chceli, aby sme rozoberali. Sme otvorené. Jo. Velice. A pýtajte sa, píšte, komentujte, lajkujte, zdieľajte a posielajte nám kľudne aj negatívne feedbacky. Áno. My sa neurazíme. Áno. A ďakujeme. Vidíme sa a počujeme sa. A užívajte si leto. August a leto, lebo ja ani neviem, že leto je. Chápeš, ja som sa ešte nemala kúpať. Ani ja nie. Poďme sa kúpať. Pome, ale teraz bude pršiť. Tak nejdeme sa kúpať.
Prša 2 dní, Tak 3 dní. choďte sa kúpať za nás. No. V daždi. Áno. Roman. Kde je napísané, že sa nemôžeme kúpať v daždi? Vidíš? 21 stupňov, dážď. Poď ideme po plavke a ideme sa kúpať. Ja už niečo mám. Dobre. Pusinky. Čaute. Čaute. To vypustil psov. Kto?